mám vlastnú výrobu, máme samozrejme to podujatie Crickle Mass, teda tie spalivné jazdy a potom samozrejme Záhreb je krásne mesto a my sa snažíme ho ešte viacej skrášli. Chceme byť aj takzvané kids friendly, teda priateľský voči deťom. A toto je veľmi, toto sú také veci, ktoré sa najviac páčilo v Pedalfeste. Potom je tu modná prehliadka, samozrejme sú tam aj hudobné vystúpenia, Hurra Sound System, to bol minulý rok. Potom vidíme tu, že aj personál si príde na svoje, máme a takisto aj slávnostné krajanie torty, lebo vlastne slavujeme založenie naše združenia. Ďalší rok v Chorvátsku. Chorvátsku bude prezidentskou krajinou EÚ, budeme mať európske predsedníctvo, takže opäť usporiadávame aj Pedalfest. Bude to niekedy koncom mája alebo začiatkom júna budúceho roku. V neposlednom rade by som chcela povedať, že včera sme mali cyklodeň. V podstate sme nerobili nič, ale som včera posielala tlačovú správu, lebo som už bola sem na ceste do Bratislavy a pozvali ma z médií, najmä z rádia, aby som dala nejaké tipy, aby som zdôraznila, že niektoré z možností, ako sa vyhnúť zápchám v mestách, je použitie bicyklov a bola som na roztrhanie, telefón mi vyzváňal v jednom kuse. Niekedy v podstate vám stačí poslať tlačovú správu do médií a máte veľa vecí vybavených. Takže to je v podstate všetko z mojej strany. Nech sa páči, pokiaľ máte nejaké otázky, pripomienky, ak na to máme čas. Thank you very much. I will start with the first question and then we'll have a space for two, three questions. Ako som povedala na začiatku, nemôžeme zmeniť infraštruktúru. Môžeme robiť kampaň, aby sme zvýšili podiel cyklistickej dopravy, aby ľudia využívali viac iný spôsob dopravy než auta na prepravu. Ale nemeriame sociálny dopad a spoločenský dopad. Je to veľmi ťažké. Jediný spôsob, akým vieme, že sme uspeli, je, že to vidíme v našom živote. Vidíme zvýšenie cyklistov v Záhrebe počas roka. Musím to urobiť. Myslím, že viem, že je veľa spôsobov na meranie spoločenského dopadu, ale doteraz sme neurobili žiaden výskum, že ani štát, ani mesto, aby aký je podiel cyklistickej dopravy na doprave v meste. Thank you very much. Any other questions from the audience? Daniel? Koľko ľudí na plný pracovný úväzok pracuje u vás? Ja som bola dlho jediná, ale mám 15 dobrovoľníkov, ktorí pracujú s radosťou, ale mám dvoch ďalších kolegov. Mr. Lahoda? Good afternoon. I had the same question, but I would like to ask, because you answered the question, how are you funded? In what way? What is the source of funding for you? Sme financovaní z národnej nadácie, ktorá je financovaná z lotérie. Nie je to projekt, je to trojročný program, ktorý nám pomáha. Máme EU projekt na samosprávnej úrovni zo Záhrebu a predávame veci tiež. Predávame
dávame poradenstvo samosprávnym obciam v oblasti cykloturizmu, čiže pretože Chorvátsko je turistická krajina, oni chcú, tieto organizácie chcú rozvíjať cykloturizmus, čiže robíme terénnu prácu a to je veľa peňazí, ktoré takto vieme získať, vlastne darcovstvo, sponzorstvo tiež. Ešte jednu otázku, spýtam sa v angličtine, uviedli ste, že predávate služby. Pokiaľ ide o samosprávy, ste vnímaní ako aktivisti, alebo influenční lobbysti, alebo experti a strana, ktorá skoro chcela spolupracovať pre ministerstva, závisí, kto sa pýta. Pre regionálne samosprávne úrady sme vnímaní ako experti Zagreb, pre Zagreb sme aktivisti, ale tí aktivisti, ktorí zastavujú alebo sú prekážkovo vývoji, ale ľudia nás vnímajú ako ľudí, ktorí robíme Zagreb zabavnejším. Neviem, či som vám odpovedala. Podľa toho, kto sa na nás pozerá. Ďakujem veľmi pekne. Som príliš nízka, aby bolo vidno za tým rečníckym pultom, takže radšej budem stať tu vedľa. Som Tania a som z Chorvátska a som členkou syndikáta bicyklista, teda syndikátu bicyklistov, jeho cyklistický zväz. Dostal som úplne nečakane pozvánku sem do Bratislavy a keď som sa spýtal, o čom by som mala prednášať, mi povedali, že o nejakej kampani, o tom, ako sa komunikuje s ľuďmi. Takže v podstate, keďže prednášam aj študentom v Zagrebe, tak skúsim vám tak stručne predstaviť Zagreb a naše aktivity. V podstate tento názov prednášky je jediná časť prednášky, ktorá nebola preložená do angličtiny. Ani sa to nedá. Ide o slovnú hračku Pedala Niešala. A dá sa to voľne preložiť asi tak, že s bicyklovaním alebo s pedalovaním nie sú žarty. Takže dá sa to pochopiť rôznym spôsobom a každý si to môže vyložiť iným spôsobom. Každopádne to slovná hračka ťažko preložiteľná. Boli niektorí z vás v Zagrebe? Ste boli v Zagrebe? A boli ste aj sa bicyklovať v Zagrebe? Na bicykli? Zdá sa, že asi nám to nefunguje tu, táto prezentácia. Takže v podstate predtým Zagreb bol silne orientované mesto na autá. A je tam na súčasnosti dosť vysoká, veľká kultúra, komunita cyklistov, ale žiaľ toto označenie tejto ulice, táto cesta už nie je cyklistickou trasou. Prednedávnom Zagreb bol oveľa viac intenzívnejšie sa tam používali bicykle. Tu máme v historické fotografie cyklistické obchody a opravovanie bicyklov. V 19. 20. storočí bol Zagreb veľmi pekným, príjemným mestom na cyklistiku a na prechádzky. A naozaj to znečistenie bolo veľmi nízke, to bolo veľmi čisté mesto, veľmi príjemné prostredie na vonkajšie aktivity a cyklistika bola od začiatku naozaj veľmi, veľmi príjemnou aktivitou v Zagrebe. Potom v polke 20. storočia samozrejme pochopiteľne prosperita spoločnosti mala za následok to, že začali ľudia vyznávať takú filozofiu, že každá rodina musí mať aspoň jedno auto. Takže veľká časť mesta sa premenila na parkovisko a v podstate ste museli si veľmi silno vybojovať svoje elementárne ľudské práva, aby sa vám podarilo si uloviť aspoň odstavné parkovacie miesto pre váš bicykel. Autá teda zamrli ulice, boli postavené podzemné garáže, ale v podstate stále to nepostačovalo pre obrovský objem aut v centre mesta. Takže toto je snímka z centra mesta. Mali sme pomerne funkčný aj
systém hromadnej dopravy, ktorý síce bol funkčný a veľmi relatívne dobre využívaný, populárny systém verejnej dopravy, ale bol veľmi pomalý. Priemerná rýchlosť pohybu týchto MHDčiek bola 12 km za hodinu vzhľadom na dopravné zápchy. A v podstate to takto vyzeralo, no, tieto ulice boli proste zapratané a zapchaté bez ohľadu na hodinu a na čas dňa. Za všetko samozrejme niekedy môžu médiá, pretože veľakrát ľudia nechápu, pokiaľ mi to niekto nepovie, že existujú aj nejaké iné formy dopravy a pokiaľ nedošlo k kolapsu dopravy, tak jednoducho ľudí nenapadlo, že by sa mohli nejakým alternatívnym spôsobom presunovať, okrem toho, že používajú tá. Mestskí plánovači v Zahrebe boli naozaj stará škola. Každý samozrejme pozná, každému je známa táto značka, táto vizualizácia. V podstate mali takú predstavu, v ich predstave bola doprava v meste nepretržitým prúdom aut. Takže nakoniec si ľudia uvedomili, že skutočne s tým treba niečo robiť. Dá sa povedať, že Záhreb je ideálnym miestom pre cyklistiku, pretože je na rovine, viac menej to podnebie je počas roka celkom priaznivé. Tiež je tam relatívne dobrá štruktúra medzi centrom mesta a okrajovými časťami. Všetky časti sú pomerne blízko seba, nie sú tam veľké vzdialenosti. Takže naša asociácia, Syndikát bicyklista, bol založený pred niekoľkými rokmi a jeho účelom bolo zlepšiť infraštruktúru a takisto aj posilniť renome cyklistiky a taktiež sa snažiť presadzovať alternatívne formy dopravy. A keďže samozrejme sa nemôžeme spoliehať na vlastné sily, pretože nie sme v pozícii plánovačov mesta, nie sme ani v pozícii vedenia mesta, tak sme vlastne sa snažili sa presadiť alebo sa pričiniť o percentuálny podiel na dielbe prepravnej práce. Začali sme s aktivitami ako napríklad Bike Kitchen, teda cyklokuchyňa. Jedna z prvých vecí, ktorú sme urobili v 2011, bola spanilá jazda Critical Mass. Takže sme vlastne si pripravili logo, založili sme sa facebookovú stránku, urobili nejaké marketingové materiály, ale nevedeli sme, či na tento event, na túto podujatie sa zúčastnia vôbec nejakí cyklisti, nevedeli sme, koľko ľudí príde, ale nakoniec tam prúdili ľudia, prichádzali stále noví a noví, nakoniec tam prišli tisícky ľudí, ktoré sa vydali na tú spanilú jazdu na bicykloch naprieč mestom. Trošku mnohí prizerajúci sa boli trošku z toho vynočení, pretože naozaj sa tu objavila obrovská masa cyklistov, ktorí prechádzali mestom. A bolo to naozaj úžasné podujatie, veľmi, veľmi pôsobivé. A videli sme naozaj, že treba ďalej tlačiť tieto veci, treba sa s tým ďalej zaoberať a proste snažiť sa osloviť čo najviac ľudí. Začali sme sa venovať iným veciam. Videli sme, že naozaj robenie kampaní má svoj zmysel a mali sme už istú predstavu, ako má vyzerať cyklistická infraštruktúra. Chceli sme osloviť mesto, ale tam sme veľmi nepochodili, takže sme sa snažili vyzvať nejaké kampane, pretláčať nejakú legislatívu a predpisy a takisto robiť aj osvetu a vzdelávanie a v podstate poskytovať aj poradenské služby miestnym cyklozväzom alebo záujemcom. Takže ako vyzerá cykloinfraštruktúra v Záhrebe? Toto je vlastne rozloženie miesta, priestoru na cestných komunikáciách. Ako vidíte, tak aspoň 5 pruhov je venovaných autám. Máme tu 5 jazdných pruhov pre autá, minimálne teda 5. Potom je tam menejší prečok pruhov a menej priestoru pre chodcov a potom nakoniec posledná časť platí pre bicyklistov, to sú cyklotrasy. Ale toto nie je najlepší príklad Záhrebu. Toto je, si myslím, že podľa nás ako by malo byť riešené priestorové rozloženie, a ktoré vlastne sa snažíme presadiť aj u plánovačov a architektov mesta. Takéto usporiadanie jazdných pruhov a priestoru, ale v podstate zatiaľ na to nemáme nejaké legislatívne možnosti a legislatívne pozadie, ktoré by to umožnilo. To zázemie tu zatiaľ chýba. Takže zatiaľ v podstate sme dosť vytlačení na chodníky. Ministerstvu dopravy sme pomohli pripraviť takýto súbor pravidiel, takéto propozície, ktoré boli publikované v roku 2016 a v podstate je to materiál, ktorý môže napomôcť mestským plánovačom pri budovaní a navrhovaní infraštruktúry.
Toto sú snímky, tieto jazdné pruhy pre cyklistov sú na vnútornej strane aut, a tú pruhovú. V podstate toto nie je žiadna novinka a tu nie je žiadne obmedzenie. Na 30 km je to len návrh, takže tu sa nič nezmenilo. Potom tu máme taktiež aj tieto boxy na bicykle. Alebo retardéry. Takže toto vlastne, tieto nemajú podstatne, pretože samozrejme, že tu nemajú podstatne, lebo tam sú semafóry, okrem toho aj plná čiara. 240 km máme k dispozícii cyklotrán v Zahrebe, ale z toho zatiaľ neviete zistiť. Nedá sa povedať, že naozaj všetky majú vysokú kvalitu, takže tento údaj nemá výpovednú hodnotu o dĺžke trás. Máme tu niekedy prikázaný smer jazdy s pomocou šipky, niektoré sú obojsmerné z týchto trás a niekedy je tá taktiež tu máme ďalší príklad. Tu sú vlastne priestory pri kaviarniach a občerstveniach, takže tu vlastne vás príde obslúžiť čašník, vyjde von z prevádzky a prinesie vám podnos plný tanierikov s občerstvením, s jedlami alebo nápojmi. A taktiež sme zriadili interaktívne mapy, kde ľudia môžu nahlasovať problémy a prekážky nie len týkajú sa cyklistov, ale aj iných spôsobov dopravy. Môžu tam pridávať rôzne komenty, fotografie, vlastné príspevky a toto opäť nám môže napomôcť mestským plánovačom pri riešení problémov. A v podstate tiež je tu široká možnosť využitia, ale zatiaľ zo strany mestských plánovačov alebo vedenia z mesta tu nebol žiadny príspevok, nebol tu žiadna odozva, takže zatiaľ sú nám zatvorené dvere v tomto smere. A zatiaľ teda nám ostáva rozširovať naše kampaňové úsilie, komunikovať s verejnosťou. No Work and No Play je vlastne názov iniciatívy z našej strany. V podstate dá sa preložiť, alebo pochopiť asi tak tento slogan, že v podstate môžete pracovať len s tým priestorom, ktorý máte a nie sú s tým žiadne žarty. A všetko je v podstate možné, aspoň teda tak dúfame. Máme tu zo pár takýchto vtipných sloganov, ktoré používame v našich kampaniách. Toto sú slogany vo forme rôznych odznakov alebo pások, ktoré distribuujeme našim členom a takto sa dostáva do pomenovania ľudí. Naše logo je dosť jednoduché a veľmi jednoznačné, výrečné, výstižné. Taktiež sme ho použili aj v rámci volieb v Chorvátsku. Snažili sme sa povedať politikom, že naozaj aj cyklisti sú istá základňa voličov. Takže toto je naše logo pre festival, o tom vám ešte o chvíľučku poviem. Tu máme ďalšie logo, ďalšiu adaptáciu tohto loga pre propagáciu zimnej cyklistiky. Máme k tomu aj verejnú akciu každý február. Tento festival zimnej cyklistiky usporiadúvame tretí rok. Toto je kampaň Bike to Work, teda na bicykli do roboty. Tu máme zase osvetovú kampaň, ktorá presadzuje osvetu v tolerancii medzi chodcami a cyklistami. Mnohí cyklisti v Zahrebe nepoužívajú osvetlenie bicyklov, takže máme opäť informačnú osvetovú kampaň o tom, že je potrebné používať lampy na bicykloch, aby boli viditeľní. V roku 2017 sme slávili storočnicu prvého bicykla, ktorý bol v Zahrebe použitý. Tu máme príklad opäť kampaň pre cyklistov, teda používate ochranu. Chceli by sme, aby si takto formou ľudia uvedomili, že naozaj tie zámky na bicykle sú najlepšou ochranou pre ochranu ich vybavenia, ich bicyklov. Samozrejme, že asi teda tá metaforický posolstvo je jasné z toho obrázku. Máme tu ďalší verejnú akciu s tisíckami účastníkov. Opäť Critical Mass podujatie, teda spanilá jazda. Critical Mass spoločne s Greenpeace sme to organizovali. Išlo o
obdujatie s 1,500 ľuďmi a dokonca sme sa dostali aj na Instagram Leonarda DiCapria ako ekologického aktivistu, takže toto bolo naozaj pekné prekvapenie, že sme sa naozaj, že si nás všimol aj Leonardo DiCaprio. Jednou z našich najväčších kampaní bol Bike to Work, teda bicyklom do roboty. V podstate išlo o spoločný projekt s Európskou cyklistickou federáciou spolu s 11 krajín, takže naša krajina bola jednou z nich. Ciele boli samozrejme znížiť emisie, zvýšiť podiel na dielbe prebranej práce, zvýšiť mobilitu a taktiež sme mali aj niekoľko menších lokálnych kampaní, napríklad mobilná aplikácia cez web, kde vlastne bolo možné počítať kilometre. Dostali sme sa do médií, zúčastnili sme sa na rôznych talk show a ďalších show a ďalších podujatí priamo v teréne. Mali sme viacero tlačových konferencií, kde sme pozvali aj viacero ministrov a významných osobností. Taktiež máme promočné videoklipy, rôzne formy reklamy, reklamných spotov. Taktiež sme využili tvár známych ľudí ako v úlohe ambasádorov našich kampaní. Robili sme veľa terénnej práce, ponúkali sme raňajky na bicykli, ponúkali sme prednášky na bicykli pre rôzne samosprávy mimo Záhrebu, bolo to v prípade menších miest, menších obcí. Taktiež samozrejme, že sme silne prítomní na sociálnych médiách, Facebook je veľmi užitočným nástrojom komunikácie, máme tam vyše 300 sledovateľov na Facebooku, máme takisto aj fotosúťaž a samozrejme aj Cycle Chic. Tu sme samozrejme neplatili za licenciu, ale je to taká improvizovaná úprava pre nás. Máme taktiež aj sponzorov, partnerov a títo nám veľmi významne pomáhajú. Sú to firmy a subjekty, ktoré naozaj sa radi zapájajú do týchto našich kampaní a podporujú cyklistiku. Takisto sme ovplyvnili viacero spoločnosti a aj takisto aj viacero miestnych zastupiteľstiev, miestnych samospráv mimo Záhrebu v menších mestách. Taktiež sme sa snažili presadiť, sme rozbehli kampaň na cyklo certifikáciu pre zamestnávateľov. V podstate nie je potrebné splniť také striktné štandardizačné podmienky ako v prípade iných európskych certifikátov tohto typu. Tie naše podmienky sú také menej striktné. Máme tu zatiaľ 8000, viac ako 8000 zúčastnených, viac ako 1 000 000 kilometrov a viac ako 1000 práv. Takže to bola úspešná kampaň. A posledná vec, ktorú vám chcem predstaviť, bol Pedalfest. Je to event, ktorý usporiadávame u nás v Záhrebe už každoročne, takže je to vlastne o šírení osvety cyklistike. Pozývame na to rôzne skupiny a združenia celej Európy. A najprv prvé 3 dni sme mali v podstate len, sme sa len chceli zabaviť a potom teda chceme zdôrazniť na nebe to, že cyklistika nie je len zábava, ale je to aj istá forma, je to istá voľba, je to istý výber, istý spôsob života a istá forma serióznosti, pretože vlastne máte istú zodpovednosť. Máme taktiež panely, diskusie, inspiring talks, prednášky, inšpiratívne prednášky, premietačky, premietanie filmov, výstavy, potom tu máme tzv. DIY kútik, teda